Chlapi, moja žena čítala knižku o 2 šiestroch a narodili sa nám dvojčata. To nič nie je toto. Moja zaś čítala 3 mušketieroch, no a teraz máme 3 chlapcoch. Ej, chlapi, no pána Cipana, ja musím také utekať z domu, bo moja žena práve teraz číta Alibabu a 40 zbojníkoch. Dvaja chlapi sa chceli ožrať, ale spolu mali len 20 korún. Jeden z nich vymyslel. Znáš to? Za tých 20 korún kúpim parek, dám sebe ho do gačoch, prídeme do baru, dáme sa každý veľký koňak, potom rozopnem zips, ty ten parek vycmúľaš, čašník bude znechutený a vyrúci nás von bez zaplatenia. Takto chodili po baroch a tešili sa, ako to dobre funguje. Keď odchádzali z 10. baru, prvý sa sťažuje. Čo tu? Mám problém. Už mám modré kolena z toho, jak furt padám a cmuľam ten parek. Ty, že máš problém? Ja mám problém. Parek som strácel už v druhým bare. Oženil sa 90-ročný detko s 20-ročnou mladou ženou plnou erotickej vitality. Už počas svadobnej noci sa ho žena celá roztúžená pýta. Miláčik, budeme sa milovať? Deduško jej iba ukáže vystretú dlaň a nič nehovorí. Ona celá vzrušená skríkne. Čože? Vážne až 5 krát? Nie, ja len som myšľal, že by si sebe vybrala palec. Dežo príde domov a hovorí manželke. Reňa, dík, dostal som robotu. Toto ty si nenormálny. To si nenormálny, máme pridávky, podporu a ty chceš robiť. Co si, šibnutý či co? Reňa, prestaň, usmívaj sa. Kúkaj tam, skrytá kamera. Rozhovor v krčme. Myšičo, predávač zo Zelovocu bol zavretý za podvod. A co zrobil? No tak. Holel egreše a predával ich jak hrozno. Rozhovor v krčme. Ty predstav sa, našto ja furt prídem domu s karčmi, no tam žena nechce pustiť z domu. Ale ty, Šizu, rob to tak, jak ja. Keď prídem ku zverom, no tak sa vyzlečem do hola, zazvoním a keď sa tá moja otvorí, tá rucem šaty do dnuka, ona me puští, že by som nerobil haňbu, rozumíš? Jaj, výborný nápad, díky za radu. O týždeň sa stretnú zase. Čo to no táto, ty si mi perfektne porazil. Som prišiel, vyzlekol som sa, dvere sa otvorili, ja som rúcel šaty do dnuka a čujem, ukončite výstup a nastup, dvere sa zatvárajú a celá chyža mi odešla. Stretnú sa dva mravce. Jeden z nich je celý pofačovaný, ten druhý sa pýta. Nazdar, co všetci stalo? No ale, som včera bol pijaný. Chcel som presáhnuť svetlúšku a bol to špak. Príde starší pán k lekárovi. Ten ho prezrie a vraví mu. No, pane, je to dobré. Ste zdraví. A čo ženy? No tak 3 raz, 4 raz za mesiac. Ale, pane, môžete aj častejšie. Prospelo by vám to. Co ja znám, pán doktor? Ja si myslím, že na farára je i toto dosť.
psychiatrovi prišiel chlapík a zveruje sa, že jeho depresie sú už natoľko silné, že pomýšľa na samovraždu. Psychiatr ho upokojuje. Ale pane, nezúfajte. V cirkuse, ktorý práve hosťuje v našom meste, vystupuje klaun Bimbo. Bežte sa na neho pozrieť, rozveselíte sa, prídete na iné myšlienky. Nie, pán doktor, to asi nepôjde, bo... Klaun Bimbo som ja! Na hodine